Vážení priatelia, dobrý deň. Ako vieme, Felicie sa nemôžu výbavou ani výkonom zrovnávať s dnešnými autami. Vieme, že Škoda v Feliciách mali strašne chudobnú výbavu, dá sa povedať, že žiadnu výbavu nemali. Nemá zmysel to riešiť oproti dnešným autám, čo vlastne prakticky v základe majú úplne všetko, okrem toalety a nejakej vlastnej reštaurácie. Tí osobáky majú už v základe toho veľa. V plnej bave majú skoro všetko. Potom sú ešte pakety verzie výbav. Nicméně nevýhoda je tá, že cena je šílene proste vysoká, alebo nie že vysoká pre nás papalášov, ale spíš neprimeraná k tomu, aká je výrobná cena, jo. Takže nebudeme proste platiť za to, že niekde proste je elektrický sťovač okna, alebo je klimatizácia, no alebo nejaké brzdové svetlo, tretie, tak sa bude doplácať vlastne, zejména v niektorých značkách sa dopláca niekoľko tisíc korún iba za to, jo. Tak toto je proste holý nezmysel. Nicméně o Feliciách vieme, že tú výbavu nemajú. Na rúžovú feldu rúžová buzeránska pena. Máš výbavu. Ale aj tu som sa prekvapil v tom, ukážeme si iba v krátkosti túto Feliciu, ktorú ste už v videu videli. Potom si neskôr ukážeme druhú, dáme to do jedného videa. Na začiatok. Myslím, že tieto lišty, ochranné, že nie sú v tých X-linách. Verzia X-liny, ktoré boli urobené asi 1200 kusov, pre tú Českú republiku, tam to bol úplný základ vyrobený pre tú nižšiu vrstvu obyvateľstva, nižšiu sociálnu a ekonomickú vrstvu. A tam myslím, že tam nemá tie lištu, alebo sú, proste nemajú tie lišty, tie auta. Samozrejme ešte doplníte v komentároch a tak ďalej. Jo, ten kufor nie je z toho auta, jo. Táto Felicia má výbavu GLXZ, ale kufor je z LX. Taková bežná vec, čo vlastne stále keď sa kupuje auto, tak stále predajca alebo bazári píše delená zadní sedadla. Ja som sa minulý rozčulil, že prečo to stále píšu delená zadní sedadla. A tak som hodne hrešil, že každé auto má predsa delené zadné sedadla, že prečo to piči to furt píšu, prečo nenapíšu volant, že má, prečo napíšu, že má ručnú brzdu a delené zadné sedadla píšu. Tak táto má logicky delené zadné sedadla, ale X-liny, to si potom ukážeme, nemá. To znamená, že keď vy dávate vlastne skúpete zadné sedačky do kufra, dopredu teda aj bol väčší kufor, skutočne sklapáte všetky tri naraz, jo. A to som fakt bol hotový, keď som proste, lebo som sa s tým nestretol, mladá generácia to nepozná, ani staršia generácia nepozná to, že sa sedačky sklapali súčasne všetky tri zadné. Naozaj je to tak, že nie je to samozrejmosť, dnešná samozrejme áno, nie je to samozrejmosť u starých aut, aby vlastne boli delené 2:1, jo. Takže to sa sklapajú, to je jedna vec, ktorá už máme už tu lišti, máme fakt tie sedačky, jo. Ďalej samozrejme autoradio. Autoradia tie základy nemali vôbec a nemali ani anténu, ale majú preto prípravu, jo. Prípravu majú preto, ale nemajú autoradio žiadne, jo. Proste klasický hol už bez autoradia, ale to je taková známa vec docela. A ďalšia vec, čo nie je, dobre, že na to napadlo, centrál, jo. Nehovoríme o ďalkovom zamykaní, hovoríme o samotnom centrále s kľúčom. Tady je centrál rozbitý, to sme už takto kúpili, nechcem nakúpiť, mne to vyhovuje zvlášť každé dvere. Ale opravdu tie auta nemajú centrál, vôbec nemajú centrál. Čož vlastne dneska je každý zvyknutý, dneska sú ľudia zvyknutí už cez každé dvere vlastne nejakým nad matom alebo pod matom odomknúť a potom priložením proste ruky zvonku to zamknúť, fungujú tak každé dvere, už u tých vyšších výbav. Takže tu by sme mali poďalej. Ďalšia vec, že u tejto Felicie síce máme manuálne sťahovanie okien, ale ak vidíme, máme tu elektrické ovládanie zrkadiel, jo? Ktoré pekne funguje, svieti.
a tudíž tu nemáme husie krky. Takoto väčšinou Felicii samozrejme sú husie krky. Tak, tomto by sme mali a môže na ten vypínač, jo. Ďalšia vec, X-Line vybaví základné. Otváranie kufra majú iba zo zadu, jo, cez 5. dvere. Tady to má tohle. Kufr sa otvorí cez toto. No, tam sa to proste nedá. Tam, keď máte kľúče vnútri, buď to musíte kľúč z zväzku nejak vybrať, je kufr zamknutý, alebo proste vypnúť motor. Tady to má, jo. To je tiež vec, ktorá vyzerá primitívna, ale fakt to auta proste nemajú. A ďalšia vec je tá, choď stáť, ostan tu, ja idem z druhej strany. Poď tu. Ďalšia vec, vážení priatelia, tento stredový panel celý, jo. Tento stredový panel plastový, tam je holý koberec, takže nie je tu žiadny panel, je tu holá ručná brzda, holá rýchlostná páka, holý koberec, nemá to žiadne odkladacie priestory, nemá to proste žiadne odkladacie priestory, nemá to nič. A toto tu je vyberateľný kaslík, áno, ktorý samozrejme tiež tie auta nemajú. No, a taková blbosť, hoci Felicie nemajú výškovo nastaviteľné sedačky, ale je tam ešte pačka, sedačka sa nastavuje z tejto strany, proste vnútornej, vidíš to tam? To na kamere vidno. To asi všetci vieme, ale práve existuje tam ešte pačka, uvidíš to tam z ľavej strany. Tam je taková pačka ešte, to je pačka na spustenie operadla, ale nedá sa dať s ňou naspäť, jo? Iba spustiť dole. Takže vidíme, dobre už toč. Takže vidíme, že napríklad X-Line to nemajú. A takže takové blbosti, ktoré sú není podstatné, ale je už veľa. Neviem, koľko ste narátali hlúposti, ale narátali ste už určite som 5-6 vecí, ktoré proste X-Line nemajú. No a ďalšia vec, samozrejme iné sedačky, tam sú iné sedačky v základe, sú také tuhé, také nekomfortné, tieto sú mäkké semišové. Ďalšia je strešné okno, môžu ukázať strešné okno. Strešné okna boli tu aj elektronicky ovládateľné. A ďalšia vec, zámok reacie páky, to sa nakloníš, ne? Zámok reacie páky, ale neviem, či nemajú všetky auta toto. Tie staršie. No a to asi by bolo všetko. Ešte čo som chcel určite, máme niečo, čo ťa napadá? Nie. A ešte, čo som určite chcel, samozrejme viete, že keď boli elektrické okná ovládateľné u Felicie, tak niekde tu v strede, mal to napríklad aj Opel Vectra, Bčková, že v strede sú tie vypínače na okná, no. No pokiaľ, a možno, že jo, pokiaľ sú elektrické okná, takže to auto samozrejme je v GLX výbava, ale vidíte, že okno manuálne, nemá elektrické okná, áno. Nemá klimu, ale klimu myslím, že mali iba 1.6 Felicie. Klimatizácii nemá posúvač radenia, to som rád, že nemá proste jednoducho. Mne takto vyhovuje, troška na tie ruky by chlap malý, moja stará tiež. To proste šoferuje kľudne a je to holka, dokáže šoferovať auto akoby, ktoré nemá posilovač, jo. A dnešní chlapi plačú, že nemá posilovač a to žiť nebudú, jo. Je to dobrý oddych, keď v aute posilovač, ale opravdu proste, jo. Keď je človek normálny a zdravý, tak si nemyslím, že nutne a jazdí krátke trasy, podotýkam, no. Hej. Dobre, a asi posledná vec budú tady predných mlovky, jo. Tady predných mlov je svetlo. Tady tí Felicie tohle nemajú, jo. Tohle majú takhle tlačidlo, jo. Tady. Takhle to vypadá u nich, jo. Ešte chod spredu na hmlovky. Takže takhle to vidíme, jo. Zadnú hmlovku to má každé auto. Možno nemali Škody 120 zadnú hmlovku z výroby. Potom sa už tiež dávali do nich síce, ne? Od nejakého roku sa dávali. No. No a tady tí svietlomety vidíme, jo.
to taky v tých základných výbavách není. Dobre, to, že mňa. Takže vážení priatelia, ste určite napočítali niekoľko, možno aj 10 vecí, ktoré nie sú nutné. Sú to hlúposti, ale nemôžeme to porovnávať dneska, jo? Lebo dneska, jak sme sa bavili, dneska proste ľudia, že ja mám taký rád aj komfort, ale mám rád aj tú starú školu. Nie som zastanca vyslovene len komfortu a nie som zastanca vyslovene len starej školy. Stále od toho sa odvíja, koľko človek jazdí, áno. Fakt, keď niekto jazdí proste raz do mesiaca, nemá zmysel tam dávať senzory, svetel, senzory, steračov, nemá zmysel tam dávať neviem jakú výbavu do auta, pretože tú výbavu nevyužije, to samozrejme každá vec osobná, ale je to zbytočné. Jo. Ale keď niekto jazdí krátke trasy, tak to tam samozrejme to nie je nutné. Pri dlhých trasách už je to nutné, lebo proste, čo sa ani nezdá, ale človeka to fakt umrzí, keď ide napríklad 800-900 km vonku prší. A teraz dá sa povedať, že na každých 2-3 km iná intenzita dažďa. A plus stále sa ide 30, 50, 90, že jo. Ak stále sa tie rýchlosti, tak vlastne tie cyklovače steračov nie sú prispôsobené na to, ani jedna, jo. Môžete mať hociaké auto, chcete, proste viete, že proste či je to nové alebo staré auto, hociaká značka, je to stále tak, že tie stierače proste buď idú rýchlejšie alebo pomalšie trocha. A senzor stieračov proste na tú jedničku polohu už to reguluje samo. Tam sa to proste hodí, jo. Inak automatické svetla zbytočne si myslím, že proste tak sa pozrieme, proste, či mi to svieti, je to predsa len vypínať, že už keď toto urobíte volantom, doľava doprava a zaradíte nejakú rýchlosť, tak už aj dokážete zapnúť si svetla, jo? To, koľkokrát by ste svetla zapli za tú dobu. No, ja neviem. No, ja samozrejme, že hejtri by hneď ma zničili, pretože zabudol povedať, že ja zrkadlá vo farbe vozu a kľúčky vo farbe vozu. Tady to nesmie chýbať. Dneska to už u Škodovek žiaľ nie je vidieť. Slepica, ukrytý šíp preiterov a je o tohle. Tohle je sklo proste, ktoré nejde rozbiť. U aut za 4,5 milióna sa stáva to, ale tie auta sú fakt krásne, ako jo. Zrýchlenie z 0 na 100 za 2,2 vtežiny. No lenže tady proste vezmu tenhle kamínek, trafím do skla a sklo proste je prasknuté. No, to znamená, že když jete rýchlosti, jaké je predpísané, napríklad 90, tak furt niekto obehuje, jo. Potrebuje napríklad 110. A práve nie od nakladiakov, od kamionu, osobákov, ktoré to skolies proste naberú, tak zvykne trafiť krásne do... A už sa nám dvakrát stalo za posledný mesiac, sklo sa nerozbilo, ale bolo počuť, to trafilo do skla, od kolies, jo. Čiže keď som teraz hodil kameň do toho skla, tam sú nejaké prasklinky už, ale to sú od toho, tak to sklo je proste hrubšie. To znamená, on tam zrobí ďulek do toho skla, ale ostane to tak. Ostane to ďulkom a viac to nerastie. Ale nerastie to ďalej do praskliny. Kdežto vieme, že keby sme prešli pol kilometra, tak už vlastne to auta majú pavúka. A to môžete ísť 40, môžete ísť 50, nemusíte letieť 200 po rozbitej ceste, aby sa to sklo nejak vibrovalo. Je to tým, sa šetria materiály, že jo. Prídu papalaši v kravatách, no tak zasadnú si u stolu, tak my musíme teď nejak udelať tak, aby proste to auto lákalo ľudí vzhledovie. Tak skúmajú psychológiu ľudí, psychológiu žen, jo, to sa mi líbi. Ale mne sa to strašne líbi. Dobre, a už když sú namotaní tí lidi, tak tady im dáme proste každú súčiastku, dáme levnejší, jo. Prečo môžu napríklad
staré auta vydržia 2-3 milióny kilometrov. Jo, pretože mali robustné konštrukcie motoru, hrubé motorové bloky, hrubé ojnice, všechno hrubé, husté, hustá materiálu kvalitná. A tudíž to auto bylo stavené tak, aby proste vydrželo. Jo? A nové auta sú stavené na životnosť 150 000 km nebo 100 000 km. Jo. Mocným kľúčom, jo? Ideme druhú. S prepačením, aha, tu. Ideme druhú. Myslíš toto tu? Takto. Nenažením ťa to do chvíli. No tak určite, Nahlas. no určite nešukajú svojho chlapa a nemenia ani sviečky v aute. Čo robia teda? Sedia na Instači. Takže nejako voľne naviažem. Máme tu Feliciu v X-Line výbave. A prejdeme si vlastne, čo nemá na rozdiel od iných vyšších výbav. Ako bolo spomenuté, napríklad chýba otváranie kufra prístupné od vodiča. Proste to tu neotvorím, iba zvonku. Ďalej chýba páčka na odklopenie operadla, ktorú vyššia výbava má, napríklad to GLX-ičko. Rozdiel vo volante tu vidíme napríklad. Hej. Vyššia výbava má ten volant trošku inak sformovaný. No sformovaný aj funkčnosťou je iný. Ďalej napríklad nemáme hmlovky. Jo, tlačítko je iba na to. Nevadí. Hej, ďalej nemáme elektrické ovládanie o spätných zrkadiel, ale manuálne. Což je vlastne klasika. Tie hmlovky si môžeme ukázať aj zvonku, že vážne tam nie sú. Hej, aby si niekto nemyslel, že kecám, tak ja nekecám. Fakt to nemá hmlovku. Takto zvnútra aspoň. Čo ešte? Jo, všetky okná v manuále. Sedačky si môžeme pozrieť asi takto nejako. To by malo byť odklopné celé, tuším. Že to nejde normálne. Ako celokus. Vidíte, tam sa hýbe celý kus. Nie je to nijak rozdelené, nie je to tam ani... Jo, je to naznačené, ale rozdelené to není. Jo. A je to aj vidno, aj ten materiál, prevedenie tých sedačiek, akéby. Jo, pásy tu. No, pásy máme samozrejme. To by sme si neodpustili. Čo tu to nemá, čo tu nemáme, tak je to zrkadlo na clonke. Hej, není ani na jednej. Jo. Tu vodiča, takto. Tu nám máme spolujazca. Takto. No. Jo, to rádio. Jo, máme zapaľovač. Máme tam tú prípravu na rádio, ako keby. Všetko tam je, samotné rádio tam iba nie je. Aj. A chýba aj ten stredový panel, jak má vyššia výbava. Hej, ten tu nehľadajte. Ani ten vyndávací kašlík. Ten tu proste není. Jo, nikto ho nespapal, ten tu vôbec nebol. Hej, máme ešte nejaký kablík trčí. Jo, a nemáme otačkomer. Máme hodiny. Hej, máme teplotu vody, máme rýchlosť, máme hodiny a množstvo paliva. Dobre, ne? Môže byť podľa mňa celkom. Hej. Ale iná všetko ostatné to má. Takto záber na sedačky fakt je tušia. Hej. Teraz nehovorím len akože takže z brucha, ale vážne to je to tuší ten materiál proste. I ten poťah je iný. Hej.